Takže vítajte na meteorologicko-telekomunikačnej rozhľadni Helena na kóte Inovec 1042 metrov. Nachádzame sa vo výške 16 metrov. Toto je orinžácky stožiar, čo vidíte práve. Toto je starší vojenský 52 metrový stožiar, kde sú vojenské technológie. Toto je pohľad na Bánovce. Pomaly prechádzame na severovýchod až sever, v pozadí Dubnica. Pomaly prechádzame na západnú stranu, v pozadí vidíte Mikulčín vrch a teraz v pozadí, v popredí anténa naša HB9CV a v pozadí vidno komín televízneho vysielača na Veľkej Javorine. No, toto je juhozápad až juh. Toto je Marconiho Black Pirate vertikálna anténa. No a takto si to budeme užívať tohto roku český polný deň Českej Lípy. Tak nám prípadne držte palce, aby sme urobili nejaký pekný výsledok, nejaké pekné spojenia. V tejto chate niekedy bývali vojaci. Toto je systém uchytenia našej smerovej vertikálnej antény alebo smerové antény s vertikálnou polarizáciou. Nenapadlo nás nič iné, len použiť takýto 4-metrový výložník a v podstate sme to odsadili od rozhľadne a anténa momentálne kúka na azimut 300 stupňov, čo by malo byť niekde na prahu, aby sme chytali aj Krkonoše, aby sme chytali aj Orlické hory a zároveň aj Šumavu dole, Novohradské hory. Takže uvidíme, ako sa nám tento zlepšovák osvedčí.